Areál Holíckého zámku zaplnili v nedeľu 21. mája najmä fanúšikovia a milovníci motorizmu. Členovia klubu historických vozidiel si aj tento rok pripravili tradičnú jarnú motoristickú burzu. Zaujímcovia mali možnosť nakúpiť si náhradné diely, literatúru či iné príslušenstvo pre staršie a novšie motocykle či automobily. Okrem toho predajcovia ponúkali aj ďalšie starožitnosti či výrobky rôzneho druhu a nechýbali ani stánky s občerstvením. Súčasťou motoburzy bola ako zvyčajne aj výstava historických motocyklov a automobilov na nádvorí zámku, ktorú si nenechal újsť ani primátor Holíča Zdenko Čambal. Ten pozval prítomných návštevníkov aj na ďalšie významné športové podujatie, ktoré bude mesto cez leto hostiť. Mňa teší, že táto jarná motoburza už patrí tradične do toho registra podujatí mestského Holíč na Holíckom zámku a teším sa na ďalšie stretnutie s vami, ktoré bude 19. augusta, kedy budú zase medzinárodné preteky motocyklov Vintage. Počas výstavy sa uskutočnila aj súťaž o najelegantnejšie veterány. V kategórii motocyklov sa zo 45 exponátov dostali na stupeň víťazov 3. Daniel Dujok z Trenčína s motocyklom ČZ-175 z roku 1960. Druhým miestom sa môže píšiť Holíčan Peter Urbánik, taktiež s modelom ČZ-125T z roku 1947. Najkrajší motocykel Jafa Pérák z roku 1954 patril Romanovi Tokošovi z Duboviec. Medzi automobilmi si cenu za tretie miesto odniesol Jiří Adler a jeho Tatra 600. Druhé miesto obsadil Jozef Riedl z Jablonice s Tatrou 603, a víťazom sa stala Škoda Populár z roku 1937 od majiteľa Miloša Krysa. Zvláštna cena poroty putovala do rúk Holíčana Ivana Šafránka za jeho renováciu motocykla Indian Scout z roku 1927. Všetkým majiteľom ocenených veteránov gratulujeme. Tohtoročná jarná motoburza sa teda úspešne ukončila a priaznivci tohto podujatia si môžu nájsť cestu na Holícky zámok opäť na začiatku jesene počas ďalšieho ročníka jesenej motoburzy.